Ku Vianociam neodmysliteľne patria medovníky a ja mám ten najlepší recept od mojej babky. Každoročne nám ho robievala vždy, keď prišla ku nám na vianočné sviatky. Žiaľ, už to medzi nami nie je, no som veľmi rada, že mi recept zanechala a ja ho môžem aspoň takouto formou posunúť do sveta. Medovničky sú hneď mäkké a stále mäkké a verte mi, že aj keď nejakú skrytú krabicu nájdete niekedy mesiac po Vianociach, stále budú mäkké. Len ich treba dobre uložiť. Tak si poďme spraviť malú atmošku s touto krásnou voňavou sviečkou a ideme sa pustiť do pečenia. Babka si vždycky deň predtým, ako išla robiť cesto, dala do pohára med a sódu bikarbónu. Ja vám však poradím, môžete si med aj zohriať, dať do ňoho tú sódu bikarbónu a už o pár hodín to môžete pokojne používať. Takže tento krok si trošku môžeme skrátiť. Med so sódou bikarbónou poriadne rozmiešame a necháme položené niekde na linke, len to zakrytia, aby na to nesadal prach. Som si rozrobila už jeden skôr, aby som vám mohla ukázať, ako to bude vyzerať. V takomto stave to potom budeme pridávať do cesta, ktoré si ideme teraz urobiť. Na tomto recepte je možno zvláštne aj to, že nejde tam žiadne perníkové korenie, ktoré sa bežne dáva do medovníkov, ale idú tam rozdrvené klinčeky a škorice. Pomleté klinčeky si viete aj kúpiť, ale odporúčam si ich nadrviť doma. Ja mám na to tento Braun Multiquick 9, inak je to perfektný ponorný mixer aj s celým príslušenstvom. Babka používala vždycky múku hladká špeciál 0,0, nájdete ju bežne v obchodoch, ale môžete použiť aj inú, no odporúčam túto. Tieto ingrediencie, ktoré potrebujeme na cesto, si zmiešame v kuchynskom robote a ten všetku prácu urobí za nás. Ale ak ho nemáte, pokojne môžete použiť aj ruky, tak ako to robili naše babičky. Do robota si dáme múku, cukor, škoricu, klinčeky, 3 vajíčka, potom ešte maslo, no a nakoniec pridáme našu medovo-sódo-bikarbónovú zmes. Keď už máme cesto vymiesené, tak ho dáme na potravinárskú fóliu, dáme ho na takú trošku placku alebo si ho rozdielte na viac častí. Cesto v chladničke vydrží dosť dlho, takže pokojne ho môžete rozdeliť na viac častí a robiť si perníky postupne, ak nemáte veľa času. Cesto mi vždycky babka kázala nechať aspoň 12 hodín, ale ideálne aj 24 hodín v chladničke, aby sa všetky chute prepojili. Hlavne cesto poriadne zabaľte, aby vám nevyschlo. No a poďme sa pustiť do robenia samotných perníčkov. Zoberieme si časť cesta. Cesto inak predtým, ako ideme robiť, vyberieme z chladničky a necháme ho aspoň pol hodinku na izbovej teplote, bude sa vám s ním robiť lepšie. Pomúčime si pracovnú dosku alebo nejakú podložku, na ktorej budeme perničky robiť, a ideálne aj vrchnú časť toho cesta, no a samozrejme aj valček, aby sa vám nič nelepilo. A babka vždycky robila tvar srdiečok a ja som si túto tradíciu zachovala a je to pre mňa taká symbolika po nej, ale samozrejme už aký tvar použijete vy, je úplne na vás. Hĺbku cesta si zachovajte aspoň nejakých 5 mm, ja dávam možno ešte trošku viac, aby to cesto pri pečení úplne nezoschlo a nespieklo sa až veľmi. Ja pečiem pri teplote 180 stupňov nejakých 9-10 minút, ale vždycky si radšej prvú dávku dajte piec tak, aby ste spoznali vašu rúru a podľa nej uvidíte, že ako budete piecť ďalšie. A na prvú várku dajte nejaké 3-4 perničky, nie celý plech. Po pečení, keď sú ešte úplne horúce, ich potrite celým vajíčkom. Vychladnuté perníky dajte do dobre uzatvárateľnej nádoby a niekde hlavne do chladu. Ak by sa stalo, že by vám náhodou stvrdli, čo mne sa ešte zatiaľ nestalo, tak pridajte k nim kúsok jablka alebo chlebík. Prajem vám krásne sviatky a dobrú chuť. A ak sa vám recept páčil, tak ho zazdieľajte ďalej.